Príďte aj na obed, dobre? Díky. Páčilo sa mi to veľmi dobre. Co? No, ako ti to páčilo? No, bolo to super, veľmi dobre to bolo. Peti, ako ti to páčilo? Veľmi dobre sme hrali. Super. Dobre. Najlepší. Tak, babi, som rada, že sme ukončili ďalší ročník, teda zimný ročník florbalu. Nesmiem zabudnúť sponzora, samozrejme, spomenúť. Je tým vlastne Nafta akciová spoločnosť a nadácia SPP, cez ktorú vlastne realizujeme tieto projekty. Každopádne musím skonštatovať, že keď som zrátavala výsledky, tak som bola veľmi prekvapená, pretože jedno družstvo neskutočne napreduje dopredu, teda napreduje ďalej a na vyššiu úroveň. A to musím spomenúť družstvo, ktoré sa umiestnilo na 3. mieste, a to je Základná škola Jakubov. Dievčence, každá odo mňa dostanete diplomy, plus si zoberte každá ešte jednu fľašku, to máte ako dárček. Akurát, že musím spomenúť, že medzi 3. a 4. miestom ich delil iba jeden bod. Na 2. mieste skončila Základná škola Veľké Leváre. Fľašky si zoberte, poďte sem po jednom, haló. A na 1. mieste skončila Základná škola Závod. Míška Eglová. Potlesme. Veľké Leváre. Petrová Skáčková. Lám. Ľudská Čermáková. Stoj. Jakubov. Svetlánka Sudovičová. A zagajajú je to Majka Šalcová. Zoberete aj pani učiteľke? Dobre, loptičky nemám. Rada by som sa poďakovať sponzorom Enviroparku, pretože priniesli deťom naozaj vyplnenie hlavne voľného času. Enviropark už ako súťaž sama beží 3. rokom a prinieslo to veľmi veľké skvalitnenie v hre florbal. Okrem iného už deti reagujú aj na pravidlá a sami sa niekam posúvajú. Stretávajú sa navzájom a zotreli sa aj také medziúrovňové nepokoje, alebo skôr vznikli nové priateľstvá medzi obcami, ktoré sa účastnia tohto Enviroparku. Som veľmi rada, že naozaj už vieme hrať aj podľa pravidiel, aj u chlapcov, aj u dievčat. Na projektoch sa finančne podieľajú spoločnosti Nafta a nadácia SPP.